Takže pokračujeme ďalej v našom rokovaní bodom číslo 5, majetkové otázky. Pôvodne to bola 5, ale vypustili sme, či 6, ale vypustili sme ten bod 5 VZN. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, páni poslanci, Mestskému zastupiteľstvu na schválenie bode 1 zriadenie vecného bremena pre firmu Bedpress. Firma Bedpress požiadala zriadenie vecného bremena na vybudovanie plynovej prípojky v svojej budove v dĺžke 3 metrov. Mestská rada na svojom zasadnutí dňa 17.10. odporúčila Mestskému zastupiteľstvu zriadenie vecného bremena schváliť. Ďakujem, nech sa páči, otváram rozprávu k tomuto bodu. Keď sa nikto nehlási, poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zriadenie vecného bremena Bedpress SRO Boželi Nemcovej 1698 Vranov nad Topľovičo 31 684 343 na osadenie plynovej prípojky na parcele E KN číslo 1522, katastrálne územie Vranov, v celkovej výmere 3 m štvorcové, cene 1,25 eur za meter štvorcový jednorazovo. Ďakujem. Poprosím hlasovanie, kto je za toto uznesenie. Za 20, proti nikto, nikto sa nezdržal, toto uznesenie bolo schválené. Nech sa páči ďalej. Bode 2, Mestskému zastupiteľstvu na schválenie. Na minulom zasadaní Mestského zastupiteľstva bolo schválené uznesenie na kúpu nehnuteľnosti. Po predložení SPP kúpnej zmluvy bolo zistené, že na pozemok parcela číslo 3041/1 bolo vyrúbené DPH, čo činí DPH vo výške 1000 eur. Po predchádzajúcich sedeniach s grécko-katolíckou cirkvou táto je ochotná štvrtinu zaplatiť. Takže Mestská rada na svojom zasadnutí odporúčila Mestskému zastupiteľstvu navýšenie združenia finančných prostriedkov na kúpu nehnuteľnosti o 1000 eur schváliť. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje navýšenie združených finančných prostriedkov na kúpu nehnuteľnosti pozemku parcela číslo 3041/1 o výmere 467 metrov štvorcových, parcela číslo 3041/2 o výmere 132 metrov štvorcových a stavby postavené na parcele číslo 3041/2 regulačná stanica plynu bez súpisného čísla, schválené uznesenie Mestského zastupiteľstva zo dňa 29.2012 číslo 114/2012 časť veľké A lomeno 2 AB o daň z pridanej hodnoty za predaj nezastávaného pozemku vo výške 1000 eur takto. Mesto Vranov na Topľov vo výške 750 eur a greokatolická farnosť, farnosť svätého Pátra Pia Vranov na Topľov, juh ičo 42 079 381 vo výške 250 eur. Ďakujem. Poprosím hlasovanie, kto je za toto uznesenie. Za 19, proti nikto, zdržali sa dvaja. Toto uznesenie bolo schválené. Ďakujem. Pokračujeme bodom číslo 3.
Mestskému zastupiteľstvu na schválenie bode 3. Bola vyhlásená obchodná verejná súťaž na nájom nebytových priestorov v budove súpisné číslo 86. Je to pri budove telocvični, ktorú sme nadobudli kúpou. Je tam voľný priestor o výmere 87,2 m štvorcových. Ponuku predložila firma EI, ktorá splnila podmienky a komisia na otváranie obalok doporučila túto ponuku v zastupiteľstvo, mestskom zastupiteľstve schváliť. Takisto Mestská rada na svojom zasadnutí odporúčila mestskému zastupiteľstvu výsledok obchodnej verejnej súťaže na nájom nebytových priestorov schváliť. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Ak sa nikto nehlasí do rozpravy, poprosím návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje výsledok obchodnej verejnej súťaže na nájom nebytového priestoru v dome súpisné číslo 86 na ulici doktora Cyrila Daxnera 86 v Ranov na Topľov o výmere 87,2 m štvorcového pre EEI SRO Lavrinská 18 811-01 Bratislava IČO 35 871-113 v cene 2943 eur ročne na prevádzku služieb. Ďakujem. Poprosím hlasovanie. Kto je za toto uznesenie? Za 19, proti nikto, zdržal sa jeden. Toto uznesenie bolo schválené. Nech sa páči, pokračujeme ďalej. Na ďalšej strane je návrh na úpravu uznesenia mestskému zastupiteľstvu. Pri budove AOC, bývalá budova okresného alebo úvodného úradu, sa realizovala prípojka elektríny EN a VN. Po realizačným zameraním sa zistilo, že táto trasa plynu elektrickej energie prechádza cez dve parcely a takisto dĺžka je o celkovej výmere 71 m štvorcových. Preto je potrebné prijať nové znenie uznesenia. Ďakujem. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Ak sa nikto nehlasí do rozpravy, poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje úpravu uznesenia. Zrušíme staré. Dáme najprv, že zrušíme staré. Zdeľstvo schváľuje úpravu uznesenia. Zruší uznesenie číslo 66/2011 čas A1 z 20.10.2011. Dáme ja to. Áno, hlasujeme za zrušenie toho pôvodného uznesenia. Poprosím hlasovanie. Kto je za? Za 20, proti nikto, nikto sa nezdržal. Toto uznesenie bolo zrušené. Poprosím návrh na nové uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zriadenie vecného bremena, uloženie NN a VN vedenia na pozemku parcela CKN číslo 1520/39 katastrálne územie Vránov na Topľov o výmere 71 m štvorcových a parcele CKN číslo 1520/1 katastrálne územie Vránov na Topľov vo výmere 7 m štvorcových pre východoslovenskú distribučnú AS Košice IČO 36 599 361 v sume 10 eur za meter štvorcový jednorazovo s tým, že jednorazovú úhradu zaplatí Line Pomlčka a RSRO na meste Slobody 5-093-01 Vranov na Topľov. Ďakujem. Poprosím hlasovanie. Kto je za toto uznesenie?
za 20, proti nikto, nikto sa nezdržal. Toto uznesenie bolo schválené.